by som mala najprv v krátkosti, popri tom, keď budem vám pripravovať obed, povedala niečo o ajurvede, také základy a postupne niečo viac na tému dĺž, cyklov, časových, správnej výživy a nakoniec sa teda všetci spolu dúfam, že všeobecné spoločnosti najeme. Budem sa tak o to snažiť. Dobre, aby ste aspoň troška vedeli o tom, čo vám pripravujeme na obed, tak je to kičari. Kičari je monodietný recept, čož v sebe obnáša táto informácia toľko, že je to pôstne jedlo, ale samozrejme, keď teda máme radi basmati rýžu, ktorú obsahuje a strukoviny, tak si do ňu môžeme dať potom zase akúkoľvek zeleninu, ktorá nám vyhovuje chuťovo a dĺžicky. Ja som si pripravila taký dosť jednoduchý recept, ktorý by mohol asi dá najviacej vyhovovať vetru a dúfam, že teda nikomu ďalej neublíži. Bude tam cukina, rajčiny, špargla, troška málo kalerábu, pevudná. Áno, ale a červená čočka. On tam pôvodne, základom celého tohto jedla je basmati rýža, pretože basmati rýža je tridošová a tým pádom môžeme jesť všetci. Basmati rýža je asi najkvalitnejšia z rýží, je dlhozrnná biela, nádherne voní, veľmi špecifický. Niekomu s tým neviem. A má tam byť soja mungo, alebo proste nejaká zaujímavá mungo surovina, ktorú ja rada nemám a ani sa mi nechcelo záňať, takže ideme variovať, bude tam červená čočka. Hej. A teda príslušné korene a horčičné semienko, ktorého tam dám pomenej, lebo my žučovní moc teda horčicu ne. A tam toho číra, a čo ešte niečo si naozaj myslím. Dobre, takže ja budem manuálne pracovať a do toho vám hovoriť základy o ajurvede. Ajurveda je tradičná indická medicína, ktorá je asi 5000 rokov stará a skladba slova ajurveda. Ajur je život a veda je náuka o živote. Ajurveda je nesmierne komplexná záležitosť, čo znamená asi toľko, že je viacero prístupov, ktorými sa snaží buď predchádzať chorobám, alebo teda viesť zdravý a plnohodnotný život, alebo liečiť. Tieto rôzne procedúry alebo prístupy zahŕňajú v sebe komplexný systém výživy, rôzne bylinné terapie, čaje, ale aj samotné bylinky, vrátane korení, ktorými pripravujeme stravu. Sú to jogové cvičenia, meditácia, relaxácia, samozrejme masáže, ktorých ajurveda pozná veľa druhov a tak ďalej. Základom ajurvedných procedúr by sme mohli povedať, že je vždy detoxikácia. A detoxikácia prebieha teda rôznymi spôsobmi podľa toho, ako veľmi je zanežávený ten organizmus. Ale asi také najzásadnejšie máme vyčistenie, ešte tu je takto prosím, máme vyčistenie čriev, čiže to najlepšie na to použijeme Glauberovú súľ a potom prípadne zvracanie môžeme vyvolať. Základom je očistiť telo od takej tej najhrubšej ámy, ktorou sme zanesení a následne môžeme aj pripraviť terapie, ktoré budú teda správna výživa a masáže, rôzne a tak ďalej. Ajurveda je holistická veda, čo znamená, že vníma a rieši celého človeka. A to, keď si rozmeníme na drobné, tak nám z toho vyjde asi toľko, že sa snaží hľadať príčinu vzniku chorôb a vníma toho človeka, každého človeka individuálne. To je vlastne jej asi taká, aspoň ja to tak vnímam, odlišná od všetkých ostatných a najpridanejšia hodnota, že každý sme jedineční, každý v sebe obsahujeme, každý sme zložený z nejakého iného zastúpenia prvkov. A práve toto, keď uplatníme, tak nám v tom vždy ide jedinečný recept, ktorý musí zafungovať práve na nás.
Čo je absolútne najúžasnejšie, o čom sa presvedčila ešte viacej, keď som začala robiť ajurvédu, je zákon všetkých možností, ktorý nám vlastne dáva na výber, ako sa my rozhodneme, tak si budeme žiť. Mohli by sme to nazvať aj tak, že ajurvéda nelieči choroby, ale lieči človeka. To znamená, to ako už Žídka, myslím, to bola povedala, že choroby vlastne neexistujú, ale je len nejaká odvrátená iná strana zdravia, pretože sme niečo pokazili. A ako náhle teda aplikujeme tie obranné a liečebné mechanizmy, tak zase budeme zdraví, budeme v tej rovnováhe, ktorý máme. Asi takto nejako si ja vysvetľujem z pohľadu zdravia zákon všetkých možností. A taktiež nám hovorí, že sa nemáme nechať v čomkoľvek obmedzovať, pretože to, čo si povieme, že dokážeme, tak to dokážeme a funguje to aj opačne. Čiže prečo si klásť nejaké polená podnovy? Dobre, takže teraz trošička, že z čoho to vlastne my sme. Ajurvéda rozoznáva vo všetkom, čo nás obklopuje 5 základných prvkov, ktorými sú vzduch, priestor alebo éter, oheň, voda a zem. Kombinácie vždy dvoch týchto prvkov tvoria doši alebo regulátory, ktoré sú takisto v každom človeku obsiahnuté, ale jedinečným spôsobom, čo nám vlastne každého tvorí odlišným a špecifickým. Pričom vzduch a priestor nám vytvára vátu alebo vietor, oheň s vodou, takéto večný spor tvorí pitu alebo žlč, a voda a zem je slis alebo kapha. Už aj skladba jednotlivých týchto prvkov môže dosť vypovedať o tom, aké tieto prvky v konečnom dôsledku budú a ako sa budú správať, aké budú základné charakteristiky, o ktorých si niečo hneď povieme. A teda vietor, váta. V základe a v rýchlosti najprv. Vietor je chladný, suchý, ľahký, taký, aký ho poznáme zvonku. Je veľmi pohyblivý, premenlivý, ale zároveň ostrý, tvrdý, jasný a strahujúci. Pita naopak je teplá, ale takisto ľahká, je ostrá, vlhká, mäkká, hladká, pohyblivá a jasná. A slis je rovnako ako vietor studený, ale na rozdiel od neho je veľmi stály, stabilný, pevný, odolný, je nepohyblivý, čiže vlhký, tupý aj mäkký. Pomalý, tak už menej som, ale ja som pomalý. Dobre, poďme si teraz trošičku niečo viacej povedať o jednotlivých regulátoroch a ako sa k nim máme správať, aby bolo všetko v poriadku. Takže vlastnosti a potreby váty. Čo sú vlastnosti a čo sú potreby? Vlastnosti sú niečo, čo všetky regulátory obsahujú a majú ich a tým pádom už ich nepotrebujú, ale naopak potreby sú niečo, čo nemajú a preto ich musíme dodávať. Funguje to jednoducho, to čo máme, vydáme a dáme to opačne. Čiže, súdiac podľa seba, teda vediac aj podľa seba, najzákladnejšia charakteristika vetra je premenlivý. To znamená množstvo vecí napríklad. Vietor začne robiť jednu vec, ale medzi tým ho napadne druhá a tretia. A keď ja teda doma začnem vysávať, tak naozaj skončím pri tom, že varím obed a je nedovysávané, pretože ma to prestane baviť a tak ďalej. Na toto je najlepšia medicína, aj pre vietor najlepšia medicína poriadok, ktorý je sice ťažko nastoliteľný, ale keď si ho aspoň nejaký taký zavedieme, tak to prináša výsledky a funguje to. Vietor je suchý. To znamená, že našu stravu by sme mali obohacovať olejmi vhodnými a takisto sa pre vietor odporúčajú olejové masáže celého tela, sú výborná medicína. Mastnejšie potraviny všeobecne môžeme jesť olejovitejšie. To isté zhruba patrí pre vietor z toho dôvodu, že je ľahký, takže potrebujeme mu dávať ťažšie jedlá,
mliečne výrobky napríklad, určite nie zeleninu čerstvú. A omáčkovité pokrmy úplne ideálne, pretože sú tekuté na suchý vietor, sú hustejšie a sú ťažšie, takže to je pre vietor asi taký najzákladnejší recept. Či to kráľu? To asi sa nám nepodarí odšupovať, že? Aha. Vtedy daj iba na Môže spožiť? Tak vieš ich sparovať? Môže spožiť. Tak ich sparujem, no na tu. Dobre, keď mám veľa na sparovať. Tak si poviem vetu ešte, že je sťahujúci. To tiež znamená viacero vecí. Jednak sa nám neodporúčajú trpké sťahujúce potraviny ako jablká alebo cicinky a podobné záležitosti, pretože vietor potrebuje priestor, musí mať pocit, že je slobodný, jednoducho musí lietať, ako to, čo nám Pavel ukázal ten dom na začiatku, no to ja by som tam umrela, pretože všade vidíš niekde koniec. Že vidíš? Koniec. Vždy. V tom dome. Proste si spravil, že kruh, lebo tam nie je žiaden pravý uhol, No. ale ja napríklad si to vysvetľujem, takže ja vietor v tých kruhoch, ktoré som bola vedeslí, sú samozrejme ľahká, suchá a teplá. Časové cykly teda znamenajú čo? Znamenajú, že v priebehu života, dňa aj roka sa strieda váha jednotlivých regulátorov, pričom poďme začať večer. Večer po obede. Áno, zhruba od 14. do 18. čiže po obede večer je najsilnejší vietor. Váta od tej 6. do 10. je zhruba slis a od 10. do 2. pýta. Takto sa to strieda aj v ročných obdobiach v živote človeka. A znamená to asi toľko, že napríklad pre deň. Keď sme v období slizu, tak potrebujeme jesť antislizovú dietu, čiže všetko, čo vyhovuje slizu. To isté patrí pre vátu a to isté patrí pre kachu. Ale zasa, keď sme vo svojom vlastnom období a zjeme niečo, čo nám až tak celkom nevyhovuje a bude to v tom našom období, tak ešte povedzme, že to nemusí mať takú škodu na nás, ako keby sme to zjedli v období, ktoré vôbec nie sme. Dúfam, že ste to pochopili. Hotovo? Dobre, ďakujem za počúvanie.